Nevrátil sa. Koniec strandy, ideme ho hľadať. Sakra. Tak tento to zrejme fakt ľahké nemal. Dúfam, že takto neskončil teda Willy. Nejaké auto? Dúfam, že tu dačo nechali, no. Takže... No, v kufri nič nie, no. A čo je tu na? Tak tu na moc nič nie, ale... Počkaj, toto auto by možno, že išlo. Sakra, zombík! Máš! Čo to sakra je? Čo to sakra je? Tam sa teda musím ísť pozrieť. Cí koky. Tu je... Toľko krvi. Taký samopal. Tu nás snad museli byť samotní vojaci, alebo čo? Asi pôjdem ďalej. Čo sa tu sakra stalo? To fakt nie je možné. Sakra. Čo sa tu sakra stalo? Samé mŕtvoly. Pôjde. Sakra. Tak poď. Tu máš. Snad tu nebudú viacerí. Sakra. Tu máš. Sakra. Škrabol ma. Musím nájsť nejakú lekárničku, sakra. Sakra, tu na nič iné než mŕtvola nebude. A čo tu? Sakra. Tu máš. A čo tu? Konečná lekárnička. Tak tu si to postavíme. Čo v tom je? Čo tu je? Obvezy, také sedatíva. Dobre, to sa bude hodiť. Dobre, zoberieme si to sebou. Tak. Dobre. Čo je toto? Vyzerá ako knihovňa. Tak. Skúsime šťastie. Sakra. Tak tu nie je riadne krvi. A čo je tam hore? Ďalší samopal. Náboje. Tak tu boli asi zrejme fakt vojaci. No čo je tu? Sakra. No, tak stadiaľ to asi nepôjde, tak...
Snad tu bude iný vchod. A čo tu? No tak. Je zamknutá, sakra. A čo tu? Tak, dobre. No, tak. Nič. Tu tiež nič. No, tak typujem, že ďalších kúftok nič nebude. Tak. Sakra, tu máš! Tiež nič. Takisto nič. Nejaký kľúč. Skvelé. To mi asi stačí. Tak, čo to skúsi do týchto dverí. Tak, ide to. Takže AKčko a 5 násobníkov. Tak s ním to bude sranda. Čo sa tu sakra deje? Sakra. Tak poďte. Opredal som Nuka.